5 posratých nápojov, ktoré ti môžu nakopnúť skurvené srdce a zbiť ten prekliatý tlak o zem. Ak ich ignoruješ, tak si doslova dobrovoľne jebeš vlastné cievy. Toto nie sú hipsterské detoxy, ale prírodné bomby, čo ti môžu zachrániť dojebané srdce skôr než ťa zachráni áro a napoja na hadičky. Prvý. Voda s cesnákom a citrónom. Rozpuč ten smradľavý strúčik, šup ho do teplej vody, pridaj citrón a vypitotý smrteľník z hranoliek. Smrdí to jak satanov prd, ale rozťahuje cievy a zrazí tlak ako zázrak. Druhý. Čaj z ibišteka. Červená svätá krv plná antioxidantov, čo ti zrazí tlak rýchlejšie než tvoja ex tvoju náladu. Tretí. Šťava zo zeleru. Nalačno, nech ti to prečistí tie zazrané trúbky, po ktorých sa tvoja krv liedva vlečie. Štvrtý. Smoothie z cviklí, jablka a zázvoru, plné nitrátov, čo ti roztočia krv ako turbo, aj tam dole, kde si už dávno offline. A piatý, voda s lanom, nechaj cez noc vypí ráno, vyjebáva cholesterol a tvoj motor začne byť ako nový. Sleduj ma, ak nechceš končiť so srdcom, čo znie ako dojebaný mixér a chceš vedieť, čo ešte potichu jebe tvoje zdravie.